Tak na zdravie, pán Bosák. Čiže ja vás vítam z krásneho prostredia pri grille. A máme tu šéf kuchára pána Bosáka, s ktorým som si pripíjal. Pán Bosák, skúste nám povedať divákom, ktorí nemôžu niečo takéto podobné zažiť, čo práve robíme. Najprv ja pijem alko, on je alko. Aj keď má plechovku alko. Rovnakú plechovku, ale pozor, tu je takým veľmi malým napísané, že nie alko, ale bohužiaľ vám to nemôžem ukázať. Keďže nemá ešte 20 rokov. Čo? Смотри, потому что картошка должна попить чист. Dobre, ale ja trošku sa snažím oheň. Akože Vidíme, že rozhovor tu je bilingválny. Áno. Минималне. Čau. Čau. No pán Bosák, ukladal som vám otázku, že čo práve Tu je robíme. rozhovor. Robíme zemiaky, grillujeme zemiaky, klobásky a budeme grillovať krkovičku. K tomu si dáme trošku piva, popolu. Pivo, musím povedať, na úrovni Plzeň Ulkver. To ročné víťaz svetového pohára piva. Nie, no, ja furoviny nepijem, akože. Stieknú na teba? Bohužiaľ nie. Ešte zbortíme telefón Lukášovi a to nechceme, že áno. Presne tak. Čiže my sa k vám prihovoríme potom, ako začneme piecť druhú várku krkovičky. Ďakujeme, pán Bosák, za vyčerpávajúcu. Neďakujte, chlapi, posilníme sa, oddychneme a budeme pokračovať v rozhovore. Výborné. Na zdravie.